Hello. Ahojte. Yes. Ahoj svet. Ako sa všetci máte? Užili ste si Robina Williamsa vedomia? Ďakujem vám, že tu ste ešte raz, pán Gary Douglas. Viete, je to sranda, hej? Keď začnete s niečím takýmto pred vyše 30 rokmi a potom vidíte, kde to je teraz a vidíte, že ako sa ľudia menia a čo vytvorili, je to neuveriteľné. A ja som dotknutý spôsobom, ktorý nedokážem vyjadriť bez toho, aby som plakal, takže ani nejdem. Takže poďme sa posadiť, začneme toto interview. OK, poďme na to. Jedna zo zaujímavých častí je, že roky ľudia chceli vyjadriť vďačnosť tým, že tlieskali, on hovoril, prestaňte, lebo preňho je to o vás. Pre nás oboch je to o vás. Je to o tom vidieť tú zmenu vo svete. Lebo my chceme zmenu vo svete vidieť. Ešte niekto? Áno, prosím. A čo keby dnes by bol ten deň, kedy tomu dovolíte začať? Hej. Áno. Akú voľbu, ktorú môžete urobiť? Ktorá vytvorí svet, po ktorom túžite? Buďte ochotní vidieť ten svet, ktorý by ste chceli vidieť. Začnite sa tým stávať, aby to vytvorilo inú realitu pre vás a pre ostatných. A teoreticky sa ideme baviť o tom, podceniť vás v tom, čo viete. Ale keďže neviete, tak nevadí. Ahojte. Gary, to je akoby to naše motto, povedzme v Accesse, vieš. Ako si s tým na to prišiel? Aké bolo tvoje uvedomenie z toho, že to je naozaj tou dôležitou súčasťou toho, čo sa snažíme? Jedna z vecí, ja som bol zahrnutý v sekte predtým. Nie, počkaj, nie v tejto, že? OK, toto je. Mimochodom, ak si myslíte, že Access je sekta, tak sa to ani tak nekvalifikuje. Nemáte pravdu, musíte si prečítať knihu, ktorá sa volá True Believer. Bolo to napísané niekým, kto v nejakej sekte bol. A viete, my vám nehovoríme, ako máte žiť váš život, aký je lepší spôsob, čo je správne, nesprávne. Nehovoríme vám, že vy ste na tom zle alebo nesprávne a že my máme pravdu, vy sa mýlite. Náš uhol pohľadu je, čo viete vy? Môj uhol pohľadu je a vždy bol. Ak viete dostatočne veľa na to, aby ste položili správnu otázku, tak vám dám odpoveď, ktorú vám môžem dať. Áno, mňa zaujíma to, aby ste si boli vedomí toho, čo ste si vedomí. Hej, keď sa ma pýtali, hej, aj deti, keď sa ma pýtajú, hej, že keď sa ich spýtam, čo o tom vieš? A oni povedia bla, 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 a ja poviem, máš pravdu. Čože? Pozerajú sa na mňa, wow, máme pravdu? Nikto ich predtým neuznal, že by mali pravdu. Bolo vám povedané, keď ste boli malí, že viete, alebo že neviete, alebo že nemôžete to vedieť? A to nie je pre mňa správne. Ja som sa rozhodol, že to urobím, povedal som, že nechcem, aby z tohto vznikol nejaký kult alebo sekta. Inak nie som dobrý guru, hej. My si to rozdelíme. On je gu a ja som ru. On je gu a ru, chápeš? Gu ako taká, tí z vás, ru je, povedzme, aha, dobre, takže gu z angličtiny akoby niečo také lepkavé a ru je nejaká omáčka, hej, základ omáčky. Takže my chceme, aby ste vedeli, aby ste zistili, čo viete a ja sa snažím, ako môžem, aby ste videli, čo vidíte, aby ste vedeli, čo viete, lebo keď už to máte, nikto vám to nemôže potom zobrať a ja nechcem, aby to nikomu nikto zobral. Jedna z vecí, ktorú hovorím o Accesse, že Access je skvelý, lebo to vysvetľuje to, čo ste vždy vedeli. Hej, ale ja som to vedel. Áno. A nikto ťa sa to neuznal. Viete? A my to chceme uznať. Vy viete. Nie, že vy neviete. A nie, že ja mám správnu odpoveď. A to je asi najväčším dárom Accessu.
nemusí mať správnu odpoveď, iba správnu otázku. Lebo ak môžem mať správnu otázku, tak potom budete vedieť, čo je pre vás pravdivé. A to je to najdôležitejšie v živote, pre mňa osobne. Keď sa bavíme o otázkach, dostal som skvelé otázky na rozhovor, lebo mne inačej robiť rozhovory nejdu. Môžem sa s vami baviť hodiny, ale interview môžete si naozaj myslieť, že by bol v niečom zlý, akoby, že by mu niečo nešlo. On proste dokáže robiť oveľa viacej vecí, než kdokoľvek iný, koho som stretol. Ďakujem. Cestujem s týmto mužom už 23 rokov. Wow. To je naozaj dlho. Ale nikdy som sa nenudil. Lebo to, čo mu vyšlo z úst dneska ráno, to je to, čo z jeho úst vychádza každý deň. Áno, vítajte v mojom svete, pravda. Jeho mozog je to proste Dejnov mozog. Nemal som ale predtým povolenie takýto byť pred Accessom, alebo predtým, než som stretol Garyho. A za to tým som jednoducho to pustím, uvoľním sa. Lebo aj súčasť toho, že vy viete, je, že viete, že nie ste akoby zlí za to, aký ste. A iba tieto slova posilniť vás v tom, že viete a že vaša bytosť, vy ako bytosť ste jedinečná a že ste dar, to nie sú iba slova. My chceme, aby to bola vaša realita. Aby to bol ten základ toho, čo viete. A ja som to získal od tohto pána. A ja vidím, napríklad v tom kulte, kde som bol, mali tam rôzne vrstvy a tak, musel si robiť 27 rôznych kurzov a neviem čo. Musel si zaplatiť $100,000, aby si dostal sa k tomu všetkému. A keď som niekomu chcel niečo povedať, nemôžeš mu niečo toto povedať, on ešte nie je v tom dobrom leveli, hej, ale nie, však on proste akoby, jemu to dochádza, však je normálne bystrý a tak, nie, vykopnú ťa stadiaľ to. Dobre, to nevadí. A ja som chcela vedieť, čo ľudia vedia. A keď som položil otázku, tak to mohli vyjadriť. Ak ste na Bars kurze, áno, alebo na Foundation kurze, v Accesse nie je nič začiatočnícky kurz, ok? Okrem možno teda Bars, ale čo sa týka Bars, je, že sú skvelý spôsob, ako sa môžete naučiť príjmať. Najväčší dar, ktorým sú Barsy. Vaše telo, viete, vaše telo by naozaj chcelo príjmať, ale ono musí, akoby, má to ťažké, hej? Už ste si to všimli? Ľudia vám, akoby, milujem metafyzikálnu komunitu, musím ti povedať svoju pravdu, čo znamená, že teraz vytrhnem ti srdce a pošlapem ho a poviem ti, ak mám pravdu. OK. Čo sa týka Barsov a príjmania, viete, je to zaujímavé, že tá jedna téma, ktorá tu má veľký náboj, v tej konverzácii o voľbe, tak bavili sme sa o peniazoch, hej? Tak to mal veľký náboj. Keď som Garyho stretol, bol niekde pri koňoch, hrabal hnoj a hej, Gary, potrebujem zmeniť situáciu s peniazmi, mám problém s peniazmi. A Gary bol taký, že ale neexistujú problémy s peniazmi. Hej, OK, Gary, potrebujem vyriešiť svoj problém s peniazmi. Neexistuje problém s peniazmi. Tretíkrát, ja potrebujem pomôcť s mojimi problémami s peniazmi. Neexistujú problémy s peniazmi. Konečne potom som povedal, počkaj, čo ty myslíš? On povedal, nie je to problém s peniazmi, je to problém s tým, čo ste naozaj ochotní príjmať. Ak by ste mohli mať a ste ochotní dýchať vzduch. Niektorí z vás radi nedýchate dlhú dobu, alebo proste iba dýchate. Prečo vy by ste si mali zaslúžiť vzduch? Nezaslúžite si ho. Ale ak si všimnete, že peniaze sú ako vzduch, tak ich vdýchnete, vydýchnete a používate peniaze ako dar a ako tú takú slamku alebo to, čo môžete použiť na to, aby ste rozprúdili, zamiešali tou svojou realitou, aby niečo väčšie sa ukázalo. A príjmanie je so všetkým bez uhlu pohľadu. Keď môžete prijať všetko bez uhlu pohľadu, tak všetko to, čo sa týka toho príjmať peniaze a tak, to už nie je relevantné.
prečo by ste ich nemali príjmať a tak. Je to iba o tom, že OK, ak mi to uľahčí život, tak jasné. Ja som bol niekde v meste, vyšiel som von, pozeral som sa, po sedení, áno, niekto mi povedal, že tieto budovy, budovy proste boli inej farby a po mojom sedení som si uvedomil, alebo ten človek si uvedomil, že tie farby sú rôzne vo svete. Vtedy som si uvedomil, že si neuvedomujeme tie farby, ktoré sú vo svete a že ich nevidíme, pokiaľ nemáme jasnosť možností. Možnosti sú dar, ktorý vám nedáva skoro nikto. Iba chcú, aby ste to robili správnym spôsobom, ich spôsobom, dobrým spôsobom, zlým spôsobom, OK? Niektorí z vás, už vám bolo povedané, keď ste boli malí deti, že ste mali veľký potenciál, ale neviete ho naplniť? Áno, len ako deti, jasné. Ja som proste iba chcel, aby ľudia vedeli o tomto. Hej, lebo si hovorím, že čo to je do prčíc? Hej, že nežijete akoby ten svoj potenciál a väčšina z vás akoby žijete ešte viacej toho, ani si to neuvedomujete. A stretol som jednu pani, jedna pani sa tak zmenila, že potom som ju vôbec nespoznal. Beznadejne bola beznádejná, nevyzerala dobre a potom bola dynamická a krásna. Vravil som si, wow. A to bola určite aj, nejaká hippisáčka teda. Beznádejná hippisáčka na absolútne dynamickú krásku. Pre mňa je všetko v accese o tom, aby ste boli posilnení v tom, že viete a boli by ste ochotní položiť otázku. Keď som s tým začal, tak som si povedal, OK, nevedel som, čo chcem robiť. Beznádejne som bol finančne veľmi stiahnutý, nemal som veľa peňazí a bolo to všetko zlé. Všetko bolo nesprávne. Sadol som si, povedal som si, OK, čo musím robiť, aby som vytvoril život, ktorý by som chcel mať? Chcel by som cestovať pár týždňov každý mesiac, chcel by som robiť niečo, čo ľudí posilňuje. Chcel by som niečo robiť, čo nikdy nebude nudné pre mňa a čo bude zaujímať aj tých ľudí. Chcel som robiť niečo, kde by som aspoň $100,000 za rok vedel zarobiť a že by som sa nikdy nenudil. Prečo? Lebo som humanoid. Už ste to počuli? Človek a humanoid? Humanoidi nemajú radi nudu. To nie je jedna z takých tých ich najlepších kvalít. Koľký z vás ste zažili to, že ste niekde začali pracovať a za 3-4 týždne už viete o tom všetko a viete to zlepšiť? Humanoidi to vždy robia. Vždy sú pripravení treba ísť oveľa ďalej, než čo je od nich žiadané. A musíte pochopiť, že to je talent, nie je neschopnosť, áno? Páči sa mi to. Tí, ktorí mi hovoria, že ideš príliš rýchlo, budú sa na teba pozerať, vyzeráš zle. Áno, ty vyzeráš zle. Vyzeráš proste, ty smiešne. Iba tu stojíš, postávaš a pritom by si mohol pracovať. Iná možnosť. Pozrite sa na to, vyskúšajte to. Vždy sa pozerám na to, čo iné je možné. Čo iné je možné, je jeden z najväčších darov, ktorý si môžete položiť sebe ako otázku. A takisto nástroj, čo to je, čo s tým mám urobiť, môžem to zmeniť a ak áno, ako to mám zmeniť? Lebo ak použijete tieto 4 otázky, môžete zmeniť čokoľvek vo vašom živote. OK, teraz budem vlastne ťahať energiu z celého vesmíru a za 2 dní mi niekto zavolal. Môžeš ísť do New Yorku a robiť channelovanie? No jasné. Chcem, aby si pre môjho masážneho terapeuta channeloval. Musím si otvoriť oči, bude mi zaplatené, musím sa vyzliecť. A viete,
Vtedy Access začal. A zaplatili ti? Zaplatili mi. Nemusel som si ani otvoriť oči a nemusel som sa ani vyzliecť. A nemusel ani byť súčasťou masáže a nebol tam ani žiaden happy ending. Takže bolo to super. Takto som začal tvoriť Access. A bol som na obede a bum! Taká doska mi udrela do hlavy, choď do práce. OK. Urobím kurz, keď sa vrátim domov. A druhýkrát, za pár sekúnd, bum! Toto je kurz. OK, dobre, urobím ten kurz, keď prídem domov. Zavolal som 4 ľuďom a urobím kurz. O čom? O energetickej práci. Koľko to stojí? $75. Ako dlhé to bude? 3 dní? To sú všetko otázky však. Lebo som netušil, čo som robil, čo idem robiť. Netušil som nič, ako to bude vôbec fungovať. A takto som začal. A to bol začiatok Accessu. A odtedy ten Access rástol. Teraz sme v 178 krajinách vo svete. Čo je úžasné. A vidím ľudí po celom svete, ktorí robia úžasné veci. Máme tu školy, kde je Access Consciousness, kde je Bars. Ľudia to robia aj v nemocniciach, v Brazílii. Deje sa to už všade možne. Jedna pani to zobrala do sirotinca napríklad. A toto sa deje, ľudia to používajú tak, ako to používajú. Takto to chcem vidieť. A ja chcem, aby to ľudia využívali, aby sa proste mali lepšie. Jedna z vecí bola, povedal som, neviem, čo vám máte urobiť, aby sa to zmenilo, ale aby to bolo ľahšie. Hej, napríklad, ľudia sa dostanú z posttraumatickej stresovej poruchy barsami. Za druhé, urobte také procesy, aké potrebujete, lebo to tým ľuďom pomôže, aby tam neboli tak zaseknutí. A za tretie, pozrite, hľadajte, čo môžete zmeniť s telesnými procesmi, lebo tie dokážu zmeniť fyzické reality ľudí. Stretol som ľudí, ktorí mali zlomené ruky, ale my sme urobili telesné procesy a ich telo dalo tú ruku znovu dokopy. Nemuseli ísť do nemocnice. Nech sa páči. Reset. A trebárs niekto mal bez žiadnej pomoci, dokázal si dať naspäť vyklbené rameno. Toto sú veci. Čo iné je možné? Čo iné to môžeme robiť? Či môžeme byť? Čo môžeme urobiť? Čo môžeme mať? Čo môžeme generovať? Čo naozaj je možné pre náš svet, čo sme ešte nikdy nevideli? Jedna z vecí, na ktorú sa pozerám je, poznáte Yellowstone, národný park? Je to super vulkán. Vedeli ste to? To je úplne super sopka. Viete? A každých 600 000 rokov vybuchne asi tak, hej? A my sme teraz, je asi práve 600 000 rokov od minulého výbuchu, tak mohlo by to vybuchnúť. Čo by už neexistovalo, keby to vybuchlo? Lietadlo. Príliš veľa by bolo popola vo vzduchu. A takže ani auta by nefungovali, ani počítače by nefungovali. Ups. A ešte pár vecí, ktoré by napríklad by neexistovali ešte severozápad USA. Viete, tam by boli tiež nejaké tak veci proste sa niekde nemocnice nebudú môcť akoby fungovať poriadne, akoby nie sú robené, aby mohli fungovať bez klímy napríklad. A zdravie môže byť ťažkosť. Musíme mať nástroje, ktoré vám dovolia zobrať rôzne časti a pohnúť nimi.
aby ste schopnejší boli, zodpovednejší a akoby schopnejší robiť zázraky sami za seba. A teraz sa nám tu ukazujú rôzne zázraky. Dane v jednom z jeho prvých kurzov alebo tak pracoval na žene, ktorá má fibromy v prsiach a oni si myslí, to nie je možné, ale áno. Ale veľa vecí je možných, pretože máte otázky. Veľa vecí je možných, pretože máte ochotu pokladať otázky. Aj za to, lebo ste úžasným darom, ktorý si neuvedomujete. Nikdy vám o tom nikto nepovedal. Už ste niekto mali zlý sex? Prosím, nie, nedvíhajte ruky. Môžete, ale tak nemusíte. Možno sa spýtajte, ak ste mali nejaký zlý sex, tak som sexuálny liečiteľ, lebo sexuálni liečitelia si vždy vyberú niekoho, kto je zlý akoby v postele, áno. A nie je len, že im nejde sex, ale nesnažíte sa vyliečiť akoby to, ako im ide sex, áno. Všetky súdy, ktoré majú ohľadom sexu, to tomu dalo úplne nový význam. Nie je to akoby, že sa snažíte, aby performovali lepšie v sexe, ale to je všetko to, čo je v ich tele, čo spôsobuje, že to nie je také ľahké a radostné. Takže len ak ste mali takéto zážitky, tak sa spýtajte, či ste sexuálni liečiteľi a pýtajte sa, telo, s kým chceš mať sex? Nie, že s kým ja chcem žiť, s kým ja chcem mať sex. Ten vyzerá dobre, iba za to, že dobre vyzerá, neznamená, že to bude aj dobré, lebo všade je tam tá energia taká tá, že musím tam ísť. Aká tá energia? O akej hovoríš? Veľa z toho. Áno, veľa tá papier, kameň, nožnice, energia, vieš, tá energia. Hej. Poken pot. Veľa z tej energie, takej tej, že yes, to je v podstate vtedy, keď viete, že tá osoba potrebuje liečenie. A nespýtate sa, či je ochotná prijať to liečenie. Musíte sa na to spýtať. Vie to tá ochota prijať? Vie to tá osoba prijať? Môže to, ak to dáte, ale nevedia to prijať, tak sa nič nezmení. Uvedomte si, že veci robíte na základe toho, čo viete, ale nie nutne budete vedieť prečo. Nebudete nutne sa pýtať ani na to. Nepoložíte tú otázku, ktorá z toho urobí niečo, čo funguje. Máme v Accesse rôzne veci. Môžem sa spýtať na jednu ďalšiu vec, lebo mám tu zoznam úžasných otázok, ktoré si aj nejakým spôsobom už popísal. Emily sa na mňa... Emily so mnou robila interview už niekoľkokrát, ona hovorí, že ty si cez tie otázky vlastne prešiel, bez toho, aby som sa ťa spýtala. Áno, presne telepaticky. Áno, sexuálne liečenie, toto tu ináč nebolo. Iba proste išiel na divoko s tým. Ja to veľakrát robím, áno, nech už to bolo o čomkoľvek, neviem, čo to bolo. Bol si futurista. Pred 35 rokmi, keď si prišiel na tie barsy, aj si počul to, ako ťa udrela akoby taká taká sila, akoby drevená doska. A tu sme 35 rokov potom. A čo teraz vidíš ako budúce možnosti? To, že to bude potrebnejšie. COVID nám neurobil akoby veľa takých dobrých služieb. Separácia, akoby tá vzdialenosť a to, ako ľudia nemôžu fungovať tak dobre všade tam, kde nás dali do toho, že musíš byť doma, nesmieš sa stretovať s ostatnými. Sme potom nekompetentní, nedokážeme interagovať s ostatnými. Toto ďalšie procesy akoby dokážu zmeniť a Access. A vidím, že Access bude dynamicky rásť. Myslím, že a teraz, keď sme v 178 krajinách a stále rastieme, my sme boli v rôznych krajinách, ale potom sme boli, ale potom vlastne nás vykopli z Číny, lebo niekto z tohto
povedal, že Access akoby, že z toho začal robiť nejaký multilevel marketing, áno, a potom niekto začal hovoriť, že to je modalita, ktorá lieči, hej, ale nehovorte to, že to lieči. Ja viem, že všetko akoby sa dokáže zlepšiť, pokiaľ si sprístupníme nejaké svoje vlastné kapacity. A vy, každý z vás máte schopnosť robiť niečo, čo ďalší ľudia nevedia robiť. Tak prosím, vedzte, že ste oveľa lepší, než si myslíte. A nie ste vôbec tak v prdeli, jak si myslíte, že ste. OK? Takže je čas, aby sme prestali išli domov. No toto je super, hej, lebo my sme sa dostali do nuly, keď som mal svoje interview a myslel som si, že príde Armagedon, ale tak to neprišlo. A teraz s nami, ale oni to pauzli na 1 sekunde. Toto je tá najdlhšia sekunda, ako kedy zažijeme. OK, ďakujem vám všetkým. Ďakujem. Ďakujem za to, že tu ste, ďakujem, že ste tu boli. Prosím, zoberte si tieto nástroje, použite ich, lebo môžete mať naozaj, môžete pomôcť veľa ľudím. A vy ste čím ďalej tým krásnejší. Wow, ako je to len možné.